Ahoj, som rada, že ste tu a pokračujeme v našom obľúbenom cykle. Ako sa volá ten cyklus? Proč? Jak rozumět současnému umění a proč se ho nebát? Áno, takže na tomto cykle vás opäť vítam a dneska si povieme pár slov o public arte. Tieto prednášky sú také veľmi všeobecné, nie sú to nejaké... Nie som človek, ja som človek, čo sa občas zaoberá public artom, okrem iného, ale nie vždy a nie som na to nejaký extrémny odborník, ale napriek tomu ako niečo z toho viem a občas to sledujem a občas som o tom aj prednášala. Ja som si to opäť pripravila takým spôsobom, že som vypichla pár vecí, s ktorými som ľudia osobne robila, alebo sú z môjho blízkeho okolia. Dneska som to poňala naozaj lokálne, že som sa rozhodla nevyberať si žiadne veľké príklady zo sveta, lebo sú to častokrát veľmi známe veci. Som sa rozhodla, že si radšej to povieme na nejakých príkladoch lokálnych, ktoré sú k nám bližšie a viac im ako vieme tak porozumieť. Ak to niekto pozerá na internete, tak ak ste akademik, tak si to prosím vypnite, lebo to nebude nič pre vás. Bude to opäť také priateľské, ľudomilé tá moja prednáška, že nebudem hovoriť žiadne komplikované výrazy ani odborné termíny až tak často, dúfam, alebo teda zrejme nie. A ten public art, aj ten si za chvíľu preložíme do našeho jazyka a potom ho už budeme volať radšej tak. Napriek tomu vlastne ten termín je známy ako public art, tak som ho do toho názvu dala, ale rozoberieme si, že ako ten názov vyzerá. Takže dnes, prečo som dala takýto názov tej prednáške, co všechno na ulici vadí a co ne, že práve public art je to, čo je možno na tom umení, súčasnom umení častokrát to najkonfliktnejšie. A to je preto, že samozrejme, keď niekto príde do galérie a nechce to tam nič vidieť, tak odtiaľ odíde a vlastne sa ho to až tak osobne nedotkne, pokiaľ sa práve nezačne rozšľúvať, že sa to platí z jeho daní a má pocit, že tie dane sú vysoké a niečo. Samozrejme, nastáva ten konflikt aj v konfrontácii s tým obyčajným umením niekde v galérii alebo obyčajným súčasným umením niekde v galérii, ale keď sa pozrieme na ten public art, tak to je to, čo ako najviac rozvášni ľudí, všetkých obyčajných, aj odborníkov a častokrát sa dostávajú do konfliktu. Ja myslím, že sme to mohli vidieť už tu, keď som ešte v Trisi prednášala tú prvú časť, keď som tak všeobecne hovorila o súčasnom umení a bez toho, že by som ja začala rozprávať o public arte, tak zrazu sa ma všetci začali pýtať na tie kvety, na tom kruhovom objazde viacerí ľudia a opäť ako sa tam strhla diskusia, debata, kde ja už som ako keby nepatrila a vôbec som ani nemala ako zasiahnuť, lebo naozaj o tom neviem veľa, ale napriek tomu vlastne ľudia medzi sebou sa začali ako hádať o tých kvetoch, takže to ako je dôkazom toho, že ten public art je veľmi ako živá téma, že to je niečo, čo je oveľa živšie než nejaké iné umenie. Takže preto som si vybrala ako keby, že dala už aj do toho názvu nejaký náznak nejakého konfliktu. Čo je to public art? Keby ideme veľmi nejak do histórie, samozrejme public art je teda nový termín, pomerne nový termín. Je to termín, ktorý je prevzatý z angličtiny, lebo je oveľa jednoduchší a kratší ako český alebo slovenský ekvivalent. Umení ve veřejném prostoru, umenie vo verejnom priestore. Je to... Čiže tak sa to prekladá. Ja trošku pochybujem o tom slovenskom aj českom preklade, lebo už ten samotný termín verejný priestor je strašne ako napadnutelný, že čo naozaj je verejný priestor, kde končí nejaký súkromný priestor, začína verejný priestor. Ten verejný priestor je strašne taký v súčasnom umení a súčasnej kultúre také sprofanované slovo, ktoré sa tak často skloňuje, že už sa úplne ako keby rozmilňuje ten jeho význam a je ako nadužívaný. Takže preto možno sa mi až tak
nevždy páči aj ten český a slovenský termín. Ako keby verejné umenie je lepší termín, keď si to preložíme doslovne z tej angličtiny, že verejné umenie, public art. Verejné umenie je lepší termín než umenie vo verejnom priestore, ale nepoužíva sa to z nejakého dôvodu, možno preto, že to verejné má trošku iný význam v češtine alebo v slovenčine ako v tej angličtine, že tam už to public už ako keby naznačuje to, že sa jedná aj o ten priestor, zatiaľ čo to verejné znamená predsa len ešte niečo iné. Že vlastne verejné inštitúcie a všetky tieto veci, že to má trošku iné konotácie v tej češtine alebo slovenčine ako to public art. V každom prípade, keby ideme niekde do histórie, že ako vznikol ten public art, tak to je strašne stará vec a možno je to jedno z tých najstarších foriem umenia, keď sa pozrieme ešte niekedy do staroveku. V podstate, keď nad tým tak rozmýšľam aj do praveku, tie nástené nejaké malby niekde v tých jaskyniach vo Francúzsku vlastne tiež tam nebývala len jedna rodina, bývala tam celá tlupa. Dobre, to už zachádzam samozrejme do krajností, ale to verejné umenie, alebo teda umenie vo verejnom priestranstve sa často spája v minulosti už od toho staroveku s nejakými buď sošnými dedikáciami nejakým bohov, alebo nejakými pamätníkmi nejakých udalostí, alebo nejakými ako komemoratívnymi v podstate akože reliefmi a podobné veci, nejaké bazreliefy na nejakých stĺpoch, kde sa ako vysvetľuje, ako bojoval nejaký cisár, alebo samozrejme potom tie víťazné výroky s tými všetkými, to už sú také väčšie, už ako, ktoré idú do architektúry, ale všetko to súvisí s týmito vecami. Neskôr samozrejme sa to ako vytribilo viac a viac, a treba v tom 19. storočí bol jeden z tých najväčších boomov a na prelome 19. 20. storočia tých veľkých pamätníkov, nejakých celých ako súsoší a ako fontán a všetkých týchto objektov niekde v súoch, niekde na verejnosti, ktoré zdobili námestia, zdobili nejaké parky alebo zdobili prípadne to boli aj nejaké v prírode niekde nejaké miesta, ktoré pripomínali niečo, samozrejme potom tie režimy to využívali túto formu. V súčasnosti sa public art chápe, nie je to samozrejme teraz, keď rozprávam o tejto histórii toho public artu, o tej akože staršej histórii, tak toto sú väčšinou tie príklady, ktoré boli ako keby oficiálne a podporované nejakými buď nejakými teda majetnými občanmi, alebo štátom, alebo panovníkom, alebo niekým tieto, ktoré pripomínali nejaké tie udalosti, takže to boli vlastne ako oficiálne dané veci, ktoré ako boli schválené v podstate nejakou vyššou inštanciou a asi nejaký plebs o nich pramálo pochyboval. Bolo to samozrejme používané na vzdelávanie toho ľudu, na nejaké akože vysvetľovanie niečoho, manipulovanie tými ľuďmi, keď sa pozrieme samozrejme na nejaké diktátorské režimy, ktoré tie pamätníky vo veľkom užívali, sochy Lenina, Stalina, čokoľvek, takže to je tiež v podstate umenie vo verejnom priestranstve. Ale v súčasnosti vlastne ten public art už trošku znamená niečo iné, že keď dá public art, slovo public art sa väčšinou používa v spojení s tým umením, ktoré ako keby nie je určené primárne práve na nejaké akože takúto propagandu alebo nejaké akože oficiálnu ideológiu, alebo že to je v podstate pomníková tvorba, sa to tak zvláštne oddelilo, ale podľa mňa tie hranice nie sú vždy také ostré, ako sa o tom hovorí, že v podstate ten public art označuje častokrát len to nejaké súčasné, alternatívne, tak ako ten verejný priestor nabúravajúce umenie, ktoré ako ide nejakým spôsobom proti práve nejakej ako
klasickej pamätníkovej tvorby alebo niečo. Samozrejme potom vznikajú ako štátne zákazky alebo mestské zákazky, nejaké zákazky, ktoré sú veľmi kvalitné a sú vo verejnom priestranstve. A u nás sa to deje málokedy, v Česku sa to deje tiež veľmi málokedy, ale občas proste vznikne niečo, čo je naozaj dobré a napriek tomu je to zaujímavé, je to súčasné, pracuje to s médiami, pracuje to s nejakou procesualitou, ale tieto veci môžu byť podporené aj štátom. Je to vtedy public art, samozrejme. Ale ja dnes budem hovoriť práve o tom umení, ktoré nie je ako keby inštitucionalizované, alebo ak sa jedná v podstate o nejaké inštitúcie, tak tie inštitúcie sú nejaké nezávislé inštitúcie, ktoré nie sú priamo ako manažované nejakými štátnymi orgánmi alebo niečím. Takže ja budem hovoriť o umení vo verejnom priestranstve, ktoré je ako keby to alternatívne, pre ktoré sa práve užíva ten termín public art. Vlastne tú otázku, ako vzniká, už som na ňu trošku odpovedala, že sú to teda rôzne, buď ako oficiálne zákazky, vtedy je to spojené s tými súťažami, že samozrejme, keď je to financované z nejakého verejného rozpočtu, tak to samozrejme musí prejsť nejakými schvaľovaniami a nejakými komisiami, ale potom ja budem práve to, o ktorom budem hovoriť, je to, ktoré vzniká síce tiež treba na zákazku nejakého kurátora alebo niekoho, alebo ako na objednávku v podstate, alebo častokrát aj akože z vlastnej ako chcenia toho autora, že to chce vytvoriť toto umenie. Toto je taká moja prvá otázka. Ako som naznačila, ten public art je vlastne veľmi konfliktný a je strašne málo diel niekde vo verejnom priestranstve, o ktorých by sa ako všetci zhodli, že toto je v poriadku a je to dobré dielo a máme ho radi. A takých diel je fakt strašne málo a ak vôbec existujú, ja si myslím, že neexistujú. Že to je vlastne, tam je vidieť, nakoľko tým, že je to tak exponované, že to všetci vidia zrazu, tak sa to stáva práve tým momentom, kde ako dochádza k tým kultúrnym stretom medzi tými jednotlivými buď sociálnymi, vekovými, názorovými vrstvami obyvateľstva, tak toto, akože keď to dojde na to dielo, tak úplne okolo toho kulminujú tie názory, čo je strašne dobré. Akože čím viacej sa o tom hovorí, tým je to lepšie, lebo samozrejme bez tej diskusie to je v poriadku, že každý je iný a je v poriadku, že každý má iný názor a keď vzniká diskusia, tak sa vždy minimálne jedna strana niečo nové naučí a má to nejaký výsledok, takže ten konflikt je to pozitívne, čo ja na tom vidím, že je to pozitívne, aj keď väčšina treba vníma nejaké dielo public artu negatívne, tak stále to neznamená, že ten public art je zlý, ale môže byť práve, že ten, ktorý vyvolal ako zahral na tú správnu strunu, že práve povedal to, čo dovtedy ako bolo tabu, alebo povedal niečo, čo nikto nechcel počuť a preto to nikto nemá rád, alebo to nabúrava nejaké estetické kategórie väčšinové, nejaké zdieľané tie hodnoty zdieľané tou väčšinou, ktoré nie sú vždy ako tie jediné a jediné dané. Takže to je to veľké, práve ten konflikt je veľké pozitívum toho public artu. Ja začnem dielom, ktoré práve, že ku podivu, síce na začiatku vyvolávalo rôzne konflikty, ale nakoniec všetci oslavovali, dokonca aj úplne obyčajní ľudia, ako boli schopní to dielo pochopiť a nakoniec ho začali mať radi. A to je určite vám známe, mne sa teda podarilo to exportovať aj s orezovými značkami, takže si to predstavte bez tej biela rámčeka, si to mohla predcvakať, ale. Takže to určite poznáte, pravda? Toto dielo, lebo bolo na výstave v Trisi, myslím, že nejaký rok dozadu, sa tam objavili nejaké dokumentácie z tohto diela. Ja sa k nemu rada vrátim, lebo je to ako naozaj dielo, ktoré na jednej strane vyvolalo obrovskú mediálnu odozvu, všetci o ňom vedia, poznajú v zahraničí, je to obrovský hit. A je za tým strašne veľký kus práce. Je to teda názov tohto diela je to Pamätník ľudovej architektúry od Tomáša Žadoňa. Sú to samozrejme drevenice hore
na tom sídlisku, ten panelák nestával, ten tam stojí už od 70. rokov. A je to, okrem toho, že je to samozrejme, sú to nejaké tri drevené stodoly, ktoré stoja na nejakom panelovom bytovke, tak okrem toho, že je to tento objekt, tento výsledok, tak za týmto dielom je strašne veľa príprava práce a ja toto dielo považujem za zaujímavé práve z hľadiska toho, že čo všetko tomu predchádzalo, ako to prebiehal ten proces a tým, že vlastne to dielo vznikalo veľmi dlho, že on vlastne pracoval s tým motivom tých dreveníc z nejakej ľudovej architektúry, dlhé roky to máš, v rôznych inštaláciách, pracoval s tým motivom nejakej tej socialistickej bytovej zástavby, ako sú nejaké panelové domy. A v tomto diele to tak zázračne prepojil ako do jedného verku, do jednej práce a ide o to, že viem o tom vlastne dosť veľa aj z nejakého zákulisia, lebo moja blízka kamarátka, kolegyňa Barbora Šedivá vlastne v tej záverečnej fáze, keď už naozaj bolo treba ako zamakať, získať nejaké peniaze a naozaj to tam vyviezť hore žeriavom, tak sa zapojila a vlastne aj vďaka nej to mohlo vzniknúť, lebo on ten Tomáš Dadon zase až taký super praktický nie je, takže v správnej chvíli nás išiel správneho človeka, ktorý mu s tým pomohol a ja som tak akože počúvala všetky tie trable, čo s tým takže viem o tom pomerne veľa, ako to vznikalo. Samozrejme na toto bolo treba strašne veľa peňazí a nebolo to zadanie od nikoho. To je na tomto zaujímavé, že toto dielo nikto nikdy nezadal. To je niečo, čo naozaj si Tomáš Dadon vymyslel. Chcel to spraviť kvôli vlastnému nejakému umeleckému pnutiu, čo je strašne vzácna vec, že naozaj to nerobil to ani kvôli peniazom, nerobil to ani kvôli tomu, že by ako niekto ho oslovil, že počúvaj, máme tu taký panelák, tak tam niečo dajme hore, tak to sa teda vôbec nestalo. On si to naozaj premýšľal dlho nad tým konceptom. Chcel to robiť v Poprade, potom sa stretol s ľuďmi z Košic, ktorí ho presvedčili, aby to urobil v Košiciach, a to z dôvodu, že bol v roku 2013 bol ten 2013, hej, bol Košice európskym hlavným mestom kultúry. Čo bol ako jeden z tých argumentov, samozrejme to, že ho presvedčili, aby to tam šlo, bol čisto sebecká vec, že všetci to chceli mať vo svojom meste, tí, čo ako spoznali ten potenciál tej veci, že je to naozaj ako veľká vec, keď sa to podarí, tak to môže byť veľmi veľká vec. A samozrejme najväčším orieškom na tom diele bolo ako získať panelák, ako nájsť proste ten barák, kde niečo také môžu postaviť. Neviem, koľký z vás bývajú v nejakom panelovom dome a ktorí bývajú ako v normálne nejakom vlastnom, ako sa to hovorí, bože, ja už mám nejaké výpadky. A pritom tie odborné výrazy ma napadajú, ale že by ma napadol ako obyčajný dom, proste svoj vlastný. Rodinný dom. No, ja som úplne, takéto vlastne mi občas vypadá. Tak napriek tomu Tomáš sa mu podarilo nájsť tú bytovku napriek všetkým tým veciam. Viete si to predstaviť, že v tom paneláku tam sú tí vlastníci bytov a teraz sú tie schôdze a všetci sa tam hádajú a hádajú sa aj len o tom, že aké farby má byť zábradlie alebo čokoľvek, alebo dvere na výťahu a nikdy sa o tom nemôžu dohodnúť a takú obrovskú vec, ako postaviť 3 drevené stodoly, ktoré ako samozrejme majú niekoľko tón ako na strechu toho paneláku, tak to je ako naozaj veľký oriešok. Moja mama robí správu bytov a nebytových priestorov, celý život sa tým živí a ona keď toto videla, tak skoro odpadla, že čo to vlastne muselo byť za prácu tých ľudí presvedčiť. Samozrejme išlo o to, že tam on dal, Tomáš si aj si vyhliadol nejaké domy, kde sa skúšal pýtať, samozrejme vôbec sa to nestretlo s pochopením, potom si dal nejaký inzerát, kde sa snažil nájsť niekoho, kto by bol ochotný toto ako znášať na svojej streche. A ozval sa mu pán, ktorý myslím, že pochádza niekde z Česka, ak som zabudla odkiaľ. On vlastne sa mu podarilo, s tým pánom sa stretol, dohodli sa, podarilo sa mu presvedčiť
väčšinu tých nájomníkov a tých vlastníkov tých bytov, že do tohto idú a že to vyskúšajú. Samozrejme, vtedy ešte nevedeli, čo všetko to bude obnášať. To ani Tomáš nevedel. On práve, ako keby tam je zaujímavé to, že on do toho šiel s tou absolútnou naivitou, že si myslel, že to bude stať oveľa menej, bude to oveľa jednoduchšie a vlastne až ten samotný proces, kde ďalší ten krok, už to halo okolo toho bolo tak veľké, že on už ako bol nútený robiť každý ten ďalší krok, aj keď ako keby dopredu vedel, že aká obrovská suma práce to bude, tak to nikdy celé ako nezrealizuje. A prepnem už na druhý obrázok, aby sme sa nenudili. No a potom... Takže všetko toto on do toho investoval ako niekoľko rokov života a naozaj to dokázal, ako ten posledný rok ako robil naozaj skoro len na tom, to získal na to nejaký grant, ktorý na to nestačil, lebo samozrejme tam bolo treba špeciálne to podložiť, aby to stalo len na tých presných nejakých ako nosných prvkoch toho paneláku a rôzne také komplikácie, statici to museli niekoľkokrát prepočítavať. Boli problémy so žeriavom, že také existujú len 2 na Slovensku, ktorí bol schopní to tam vyviesť, samozrejme jeden im to odriekol 2 dní predtým a tak, takže rôzne ako komplikácie, ktoré si človek vôbec na začiatku takéhoto obrovského projektu neuvedomí. Ale nakoniec sa to na jeseň, no myslím, že to bolo 28. septembra, dokonca 2013 alebo 29. neviem, kedy sa to podarilo dostať tie 3 drevenice na tú strechu toho domu a naozaj, ako, ja som sa trošku v tom zamotal, ale chcel som povedať, že naozaj toto je to dielo, ktoré, hoci najprv ako mnohí ľudia tam voči tomu protestovali, lebo on zabral parkovisko, aby tam postavil najprv tie drevenice, aby ich celé dával hore a podobné veci a vlastne tam vzniklo strašne veľa takých lokálnych konfliktov, ale postupne, ako to tam sa dostalo už hore, dostalo sa to do médií, začali o tom ako normálne, že to bolo v správach, v hlavnom spravodajstve, na všetkých televíziách, bolo to všade zrazu, tak ako drtivá väčšina vlastne tých obyvateľov, aj čo tam žijú okolo, sa s tým zmierili. On tam mal dokonca taký ako veľmi ostrý konflikt s nejakým pánom z vedľajšieho paneláku, ktorý mu vypísal, on to vystavoval tu aj v tej trísi, ktorý mu vypísal úplne také hejty, také zlé maily, že to tam nemôže urobiť a potom sa nejak dohodli a nakoniec to tam urobil a ten pán bol strašne šťastný z toho. A to sa stalo vlastne s viacerými ľuďmi, že naozaj ako keby tí ľudia to nakoniec pochopili tým, že ten Tomáš to naozaj robil ako zo svojho chcenia, že za tým neboli žiadne mocenské štruktúry, tým, že ako naozaj to bolo nejaké to, že to chcel urobiť, že ako veril tak veľmi veril svojmu nápadu, že do toho dal tú strašnú energiu a zapojil do toho správnych ľudí a tak sa to podarilo realizovať a vlastne tí ľudia nakoniec, tým, že to bolo celé také úprimné, to aj pochopili, aj tomu uverili, aj to ako keby zožrali, že sa im to začalo strašne páčiť, úplne oprávnene moji rodičia, keď to videli v telke, ja som o tom nič nehovoril, a oni z toho boli úplne nadšení, mi to rozprávali, vravím, že to sú moji kamaráti, čo to tam stávali, tak to boli ešte na mňa takí hrdí, že poznám takých výborných ľudí, čo úplne smiešne samozrejme, ale je to samozrejme táto vec, ja som o nej teraz tak povedal, ako keby taký príbeh z toho pozadia, ale prečo som to dala hneď na začiatok a uviedla ako to dielo, ktoré je nekonfliktné, lebo naozaj, keď si to tak zoberieme, čo to znamená a čo to je, tak tam ako keby významovo, tam strašne ťažko nájdete nejaký konflikt, že vlastne tam nie je nič, čo by vás mohlo ako keby nahnevať. Je to dielo, kde vlastne tá nová bytovka slúži ako podstavec pre tie starú architektúru klasickú a myslím, že úplne každý človek, čo sa na to pozrie, tak nad tým mu to ako dôjde, že čo tým chcel autor povedať, že je to nejaké porovnanie nejakej tej starej architektúry, kde ešte treba naši prarodičia bežne žili a všetky tie veci, to sú síce stodoly, ale pripomína to samozrejme ako obytné drevenice, že kde teda ako robili všetky tie klasické veci, ako tie remeselné, piekli ten chlieb a proste žili 16 v jednej izbe a tak. A teraz proste sú takto ako ich potomkovia rozsáčkovaní po takýchto bytovkách, v tých panelákoch, v tých králikárnach povestných, už zateplených krásne, ale akože je to ako konflikt tej minulosti s tou prítomnosťou, je to pamätník, je to podsta tej starej architektúry, takému tomu jednoduchému, dedinskému, ľudovému spôsobu života, ktorý má každý rád, na ktorý si každý samozrejme rád spomenie s nejakou nostalgiou, že ak chodil k tej babičke
na tú dedinu a tam boli nejaké tie domčeky a všetko to bolo krásne a bukolické a idylické, takže ako keby tam ten človek, ktorý sa na to pozerá, ktorý to vidí v televízii, nemá ani na aký nájsť nejaký konflikt, že to vlastne všetkým sa to páči, že to dielo, tam tie konflikty, čo vznikli, boli všetky ako keby praktické, že zaberáte nám parkovisko, alebo ja neviem čo, si to ľudia ani nevedeli predstaviť, ale ako to tam zrazu bolo, alebo mnohí akože, vlastne bol tam aj ten tematický konflikt, možno trošku zavádzam teraz, ale nakoniec už nie, ale bolo tam aj to, že to tam nepatrí, že tie stodoly alebo drevenice teda patria na tú dedinu a že toto je úplne neprípustné, ale ako všetci, čo to už nakoniec videli, tým, že je to naozaj veľmi monumentálne a krásne, to prídete do Košíc, už len vystúpite z vlaku a to je prvá vec, čo takto zbadáte, síce dosť ďaleko, ale sa pozriete na to sídlisko a hneď to tam ako na kopci, strašne to tam svieti a úplne je to strašne ako silné, je to strašne veľké, je to úplne výrazné, úplne ako to, čo dodáva nejakú atmosféru tomu miestu. A odtedy sa tam samozrejme takto fotia všetci pri tom, kto tam idú, posielajú to tomu Tomášovi. A okolo toho vzniklo strašne veľa takých ďalších diel, ale je to naozaj zaujímavé to, že ako okolo tohto vznikala tá debata ešte len kým to vzniklo. A potom vlastne všetci sú s tým strašne spokojní a poznajú to aj v tom zahraničí a všetci to obdivujú. Čiže to je taká vec, ktorá naozaj môže byť nekonfliktná, ale takých vecí je strašne málo, že až takto nekonfliktných vecí skoro ako ja nepoznám druhú takú, že čo by boli také priateľské všetkým nakoniec. Potom vznikol ešte jeden konflikt, teraz nedávno museli, lebo sa tam samozrejme nasťahovali holuby. Strašne veľa holubov a oni si to tam mysleli, že to tam pre nich postavili a strašne veľa tam kakali teda. A potom to tam začalo nejak zatekať a museli to riešiť, takže to je ešte taká akože, ale tak vyriešili to a zase to bolo nejaký praktický problém, niekomu to nevadilo. Mne to práve, že príde ako tiež zaujímavý proces, že čo sa s tým dielom stalo, že ako sa z toho vlastne stal holubník, ako doslova, že tie holuby úplne boli zrazu nadšené, že akú výbornú vec im tam postavili niekde na streche. Ale teraz som sa rozhodol, že pristúpim ďalej k takým naozaj konfliktnejším dielam, ktoré budem ich musieť brať trošku rýchlejšie ako toho Tomáša, ale som ich aj, nie sú to úplne také tie vlajkové diela toho verejného priestoru. Ja som ešte len chcela sa vrátiť možno k tomu Tomášovi jednou vetou, že verejný priestor je vlastne aj to, čo to je možno ten konflikt toho významu, toho slova verejný priestor, že vlastne toto nie je verejný priestor, lebo tento priestor naozaj patrí tým majiteľom toho domu. Ale čo je verejné, je ten pohľad, že to všetci vidia, že to všetci odniekiaľ vidia. To je takisto, akože ten istý konflikt nastáva vlastne v prípade nejakých reklám, že vlastne ten pohľad tiež patrí nám, nielen tomu, kto akože tam zrovna má postavený ten megaboard, ale ako sa to o tom sa debatuje, už sa to o tom začína debatovať, ale vlastne aj ten pohľad verejný sa dá považovať za ten verejný priestor do určitého zmyslu alebo do určitej miery a to umenie vo verejnom priestore vlastne môže byť len to, čo odniekiaľ vidíme, takže inak sa tam nechodí, akože verejnosť tam nechodí do tých dreveníc, aby som to tak upresnil. Takže povedzme si o niektorých, ktoré sú také konfliktnejšie, ktoré teda vznikajú. Pôvodne som teraz recykloval jednu prednášku, čo som prednášala pred pol rokom v Ostrave na Kukačke. Trošku som ju tak zjednodušila, alebo vynechala som niektoré časti, ale toto bol taký môj leitmotív tej prednášky predtým. A týkal sa toho, že vznikol vlastne pri rozhovore mňa s našim rezidentom, ktorý bol v lete u nás v Žiline v Novej synagóge Kristián Krištof, čo je pomerne ako etablovaný maďarský umelec, už ako pomaly stredného veku, už nie je úplne najmladší, ale je to tak akože duchom mladý človek, ktorý robí výborné veci a my sme ho zavolali k nám na rezidenciu na 3 mesiace na rámci ako Vyšegrádskeho programu rezidenčného. Kristián mal takú skúsenosť, že toto je on ako z Vára. Väčšinu jeho diel, nie všetky samozrejme, ale taký akože
hlavný prúd a to, čo robila aj u nás často ako zvára z Roxorových tyčí rôzne obrazce, ktoré ako sú to také kresby, on to volá, že rebar drawings, čo ako znamená akože Roxorové kresby vyslovene, že ich ohýba a potom zvára, toto robilo u nás teda v tej synagóge a tieto veci sú určené do verejného priestoru. Robí potom aj také galerijnejšie veci, robí kresby, fakt výborne kreslí, robí nejaké interaktívne, alebo nie ani interaktívne, skôr ako digitálne také dielka. Ale toto sú tieto veľké z tých Roxorov sú tie, ktoré sú určené práve na ten verejný pohľad niekde, že majú niečo komunikovať, nejaké myšlienky. A sú naozaj ako naratívne, že rozprávajú vždy nejaký príbeh. Nie sú abstraktné, že tam vidíte, že sú tam postavy, sú tam nejaké výjavy, je to figurálne a je to ako. A častokrát je to veľmi znepokojivé, to čo chce povedať je nejakým spôsobom znepokojivé, možno nepríjemné pre niekoho. A toto je dielo, ktoré vytvoril vlastne u nás, on ho už nazval, všetko je to hotové, iba samozrejme sa nám nepodarilo nájsť priestor, že kde to umiestniť, lebo je to veľká vec, sú to 4 také takmer 3-metrové zvárané kusy z tých, akože plošné, ale zvárané z tých Roxorov, ktoré majú ísť niekam na fasádu, na nejaký dom. A nebudem ako analyzovať význam presne toho diela, alebo čo to má znamenať, ale chcela som poukázať na tú konfliktnosť aj v tomto diele. Toto je jeho veľmi ako intimný príbeh, nejaký osobný, ktorý hovorí o nejakých jeho vzťahoch alebo vzťahu osobnom. Ale napriek tomu on ho ako keby dal do takej podoby, ktorá odkazuje na vizualitu 50. rokov, keď vznikla túto zástavba Trinca, proste tá Sorela, ten socialistický realizmus, kedy bolo to umenie malo vzdelávať tých ľudí, naozaj tak to stalinistické umenie, takmer ako to, čo bolo úplne podriadené tej funkcii toho vzdelávania z pohľadu tej komunistickej strany, z našeho dnešného pohľadu tej propagandy, tak on pracoval s touto vizualitou a vlastne pracoval aj s tým významom, že nejaké diela boli z tohto obdobia odstránené a odstráňujú sa stále, lebo ľudia to nemajú celkom radi, pripomína im to ten minulý režim, nikto sa už na tieto veci nechce dívať. Samozrejme je veľké hnutie, ktoré sa snaží zachovať tieto veci, lebo to samozrejme patrí to do nejakej kultúrneho dedičstva, sú to častokrát veľmi hodnotné kultúrne pamiatky, ktoré sú úplne originálne. Vieme si predstaviť tú Porubu a Havířov a všetky tieto veci. Takže on pracoval s touto vizualitou, ale napriek tomu tie výjavy sú, aj ten samotné to médium, ako zvárané z toho Roxoru, je strašne pripomína toto, práve tú Sorelu, tie výjavy, figurálne výjavy z tých fasád domov. A on pracoval aj s tým, že teda vám to pripomína toto obdobie, ale keď sa na to pozriete bližšie, tak zistíte, že to niečo na tom nie je v poriadku. Niečo na tom nie je v poriadku a to, že prečo vlastne taký istý robotník, len trochu menší, dáva nejakého iného robotníka dole. Je to vlastne o tom práve odstraňovaní tých symbolov. A čo sa tam deje, to nie je klasická kolchoznička s nejakým robotníkom, tam je niečo divné. Oni sa na seba nepozerajú, majú zakryté oči, on má v ruke sekeru, to vyzerá, že niečo akože zlé sa tam ide stať. Je to úplne, tuto vidíte, že to kladivo mu vlastne prechádza cez ruky, že ako keby si je neoddeliteľne spútaný s tým kladivom, prípadne to úplne nejaké také stigma na tých rukách. A nakoniec to končí to tak, že tie postavy, ten pár je úplne odstránený a je tam len jeden robotník, ktorý stále je tým dielom niekde na fasáde, už je to len ten ako pracujúci robotník, ale niečo sa tam stalo. Takže to je taká séria, ako keby také naratívum, ktoré on určil niekde na fasádu. A napriek tomu, že on to považoval za jedno zo svojich najkonfliktnejších diel, tak komukoľvek som to ukázal, tak nikto to až tak ako negatívne nevnímal. Ako pre neho toto bolo veľmi ako znervozňujúce a negatívne. Ale ja teraz rozmýšľam, že či ten ďalší slajd je ten, čo vám chcem ukázať. My sme sa bavili o tomto, že kam to teda umiestnime toto dielo a my sedeli sme v Žiline na námestí,
kaviarni, to bolo leto a vlastne on mi vysvetľoval, že tie jeho diela nakoniec nikdy neskončia na tých fasádach, že vždy ich niekto kúpi a to ho strašne štvalo. Ja som tomu nerozumel, že to je práve cieľ tých umelcov predávať to umenie. A on že nie, že on chce, aby to práve že ostalo na tej verejnosti a bolo to tam a ľudia sa na to pozerali a nechce predávať tie diela. Alebo tie, čo sú určené na tej verejnosti, že nechce, aby ležali niekde v depozitári alebo niekde ako uskladnené, že chce, aby sa ľudia na to naozaj pozerali. A vravel teda, že má jedno 9x6 metrové dielo, ktoré už niekoľko rokov nemôže nikde umiestniť a má s tým naozaj veľký problém, lebo mu všade odmietnú, že mu aj slúbia, že áno, máme tu pre vás takú stenu, kde to dielo môžete dať, ale ako náhle im ukáže to dielo, že ho vždy odmietnú. A ja teda som si ho potom pozrel v jeho portfóliu, o ktorom diele hovorí, ale som mu slúbil, jasné, ja ti nájdem niekde miesto, kde to dielo môžeme dať na nejakú stenu. A to ešte, ako to vyzerá, vyzvárané to dielo predtým. A toto je nejakého posledné dielo z Helsing, čo robil nedávno, čo je už také abstraktnejšie. Ale toto je to dielo, ktoré teda potrebuješ niekoľko rokov niekde umiestniť. A ja som mu slúbil, jasné, však to niekde nájdeme stenu, a ja som rozmýšľal, že tu v Tešíne alebo niekde to umiestnime. A potom som sa pozeral na to dielo a povedal som mu, že tak to teda nikde neumiestnime. Že toto dielo vlastne nikde kto má stenu 6x9 metrov, niekde ako na ulici, tak toto ako ti nepovolí to tam dať, že to neexistuje taký človek, čo toto bude ochotný urobiť a tak to si, a hlavne určite nie v Tešine. A on ako začal rozčúľať, že ale prečo? A teda, že je to síce primitívne, že nikoho asi nerozčúli. Tam on tiež pracoval s tým, že v tomto diele, že tá sorela, tá vizualita, s ktorou on pracoval, aj ten materiál, bol častokrát veľmi optimistický, že to bol ten optimistický pohľad na svet, že tí robotníci radostne budujú tú budúcnosť, že tam ako stávajú niečo a tí vedci tam robia tú vedu, aby všetko bolo jednoduchšie a tá budúcnosť bola krásna. Že ja neviem, samozrejme toto je úplne dystopické, že tu je nejaká apokalypsa, kde horia domy, nejakých sa tam vylieva, niečo sa tam zle deje, proste je to podivné, niekto tam plače, no a niekto si tam zbavil spacáky a odchádza v tých čižmách preč, lenže tento pán je samozrejme holý, takže je mu vidieť ako viac, než by bolo treba vidieť. A on úplne hovoril, že no a ja mu vravím, že samozrejme toto je niečo, čo nikto ti nikde nepovolí a to z jednoduchého dôvodu. Tú apokalypsu by si tam možno skoro ani nikto nevšimol, ale samozrejme toho pipíka tam v strede ako to všetkých ako veľmi rozčúli, že to je ako niečo pohoršujúce. A on, že prečo je to pohoršujúce? Prečo proste, však to je úplne normálna vec, nejaká ľudská nahota, že to je, a ja som sa mu snažila vysvetliť, že to je vlastne určitý typ nejaké také prúdernosti, že tí ľudia ako sa boja takto ako na rovinu niečo povedať ako on a vlastne, že je to aj najvtipnejší moment toho diela a je to ten moment, kde sa to všetko ako zbieha, tie pohľady, že to tam skončí vždy na tom mužskom prírodzení a on bol strašne, ako sme sa až tak pohádali, že ja som sa mu snažila vysvetliť, nie že je to v poriadku, že mu to odmietajú to dielo, ale že tí vlastne ľudia, ktorí majú dosah na to, že ako vyzerá to verejné priestranstvo, že sú konzervatívni, že toto ako nepochopia žiadnym spôsobom. Samozrejme to dielo možno interpretovať mnohými spôsobmi, ale tí ľudia sa nebudú snažiť ho interpretovať, lebo nebudú chcieť niekoho pohoršiť niečím takýmto. A my sme sedeli v tej Žiline na námestí a takto cez to námestie je vidno, toto je budova, ktorú dám vystavať, kde zbúral absolútne špičkovú modernistickú architektúru bývalý primátor Žiliny Ján Slota a dal tam postaviť túto hrôzu. A na tej fasáde vzniklo toto bronzové dielo, tá figúra, takého nejakého aniela, také ženy s takými prsiskami vypetými úplne. A on tak na to ukazoval, že prečo tá holá žena tam môže byť a ten holý chlap nie. A ja ako normálne ja som nemala v tej chvíli spôsob, že ako mu to vysvetliť, ale sama som nad tým ako pomerne dlho zostala rozmýšľať, že čo je to. A je to vlastne strašne jednoduché, že zatiaľ čo on urobí takéto dielo, ktoré je znepokojujúce, je to vlastne nepríjemné, to niečo, čo človek nechce vidieť, je to akože presne to, čo človeka prinúti rozmýšľať, že čo sa tam deje
prečo ten chlap nemá tie trenky ani nič, alebo že prečo je to ten pohľad toho vojera, čo ako odhrňa tie listy a vidí tam ten nejaký podivný výjav. A je to akože strašne znepokojujúce a je jasné, že niečo nie je v poriadku, aj keď odmyslíme si tie horiace domy v pozadí. Zatiaľ, čo tuto je to akože krásna postava nejakého aniela, nejakej ženy a je to absolútne gíčové, akože poviem to na rovinu, môžem to zhodnotiť, je to proste najhorší gíč, nikoho to nerozčuli to nikoho okrem tých kritikov umenia. Keď sa vrátime naspäť k tomu dielu, alebo kritikov umenia, ľudí, čo trošku rozumejú tej kultúre, čo vedia, čo tam stalo predtým, čo toto vlastne, toto je dielo, ktoré mňa dokáže nekonečne uraziť, že toto je presne niečo, čo je tak primitívne, že to vlastne, že je tam len tak nejaká taká zle vymodelovaná, krásna žena, nejaká takáto socha, tak mňa to až tak ako uráža osobne, že tí ľudia sa chcú na toto pozerať, že naozaj ako ten svet chceme mať ako obklopený takýmito vlastne strašne, až tak, to je určitý druh ako takého sexizmu, že vlastne toto tam je niekde na námestí, je to ako úplne pre mňa nepríjemná vec, ale je pomerne málo ľudí, ktorých to naozaj až takto rozčúli ako mňa, alebo mojich priateľov z tej Žiliny, alebo toho Kristiána. A je to vlastne taký ten zlý, ani nie že stredný prúd, je to ten ako spodný prúd, že to najhoršie, čo môže vzniknúť, ale ako tú väčšinovú populáciu to ako nenahnevá, že tam je nejaká prsatá ženská, väčšina sa to nevšimne a tí, čo si to všimnú, si povedia, že to je fajn, že je tam nejaká prsatá ženská, alebo to si povedia asi tí muži, tie ženy asi to ani na tým nezamyslia sa, že niečo na tom nie je v poriadku, ale je to vlastne ako úplný kontrast, my sme tam tak sedeli na tom námestí a ja som sa až musel smiať nad tým porovnaním ako tohto jeho diela, že tu je tá nahota a tu je tá nahota, ale tým vlastne tá analogia, ešte, že je to z kovu, tým tá analogia absolútne končí, že neexistuje žiadna iná analogia. To je vlastne ako taký dobrý rozpál, že od úplne dobrého diela k tomu úplne najhoršiemu, že v akom vlastne rozmedzi sa pohybujeme, keď hovoríme o public arte. Musím sa pozrieť na čas, ako som na tom, dneska som sa pri tom Žadoňovi, mám to fakt rada to dielo a som sa tam trošku zastavila, takže teraz musím to ísť už z rýchliku. Ja tu mám vybrala som si ďalší príklad autora, ktorý nejakým spôsobom zasiahne občas do verejného priestoru, nie vždy, ale častokrát to robí a vyvoláva to, vlastne jeho kroky vyvolávajú častokrát veľmi ako medializované a veľmi viditeľné reakcie. Je to sochár, slovenský sochár Dalibor Bača, tiež už umelec v mladšom strednom veku. Veľmi kvalitný sochár, ktorý je jeden z tých posledných, ktorí naozaj dokážu naozaj dobre vymodelovať aj veľkú skulptúru, niečo, čo je naozaj sochár, že má ako v ruke to remeslo, je to taký, je to veľmi výborný človek, ktorý aj nad tým rozmýšľal, je ten sochár, je ten typ toho sochára, toho silného muža, ktorý to tak vysochá do toho materiálu. Je to aj vlastne, keď sa s ním bavíte, tak hneď vidíte na ňom, že je ten sochár, to je na tom zaujímavé. A on robí takú aktivitu, ja tu mám od neho viacero takých akcií, ale toto vynechám, lebo to už by som fakt nestihla sa dostať k tomu, čo chcem. Toto bola akcia, kde vlastne on práve s tým Tomášom Žadoňom ako veľmi protestovali proti umiestneniu sochy Svätopluka, kráľa Svätopluka, čo nebol nikdy kráľ v skutočnosti, ale kráľa Svätopluka na Bratislavskom hrade. Ak ste tam boli niekedy v posledných, ja neviem, to je tam 5 alebo 6 rokov je to tam. A je to vlastne skulptúra, ktorú vytvoril, okrem toho, že ako jeden z tých najvyšších komunistických funkcionárov, čo sa týka výtvarného umenia, Kulich, ktorý vlastne robil všetky tie verejné zákazky v 70. a 80. rokoch a bol to akože skutočne ako ten komunista, ktorý ako bol rektorom VŠVU a ako naozaj dostával tie veľké zákazky. Je zvláštne, že ešte aj niekoľko rokov po 20 rokov po tej revolúcii ako dostal zákazku priamo od prezidenta
predsedu Národnej rady a vtedajšieho prezidenta, dostal takúto veľkú zákazku na takomto mieste, že a ešte k tomu absolútne ikonograficky a historiograficky absolútne nevyhovujúcu, úplne, že zlé, prekrútené fakty. Naozaj sa jednalo opäť o nejakú propagandu toho normalizačného typu, ako naozaj z tých 70. rokov, že úplne prekrútené fakty a ešte aj zle urobená socha. Takže oni proti tomu protestovali a ako takýmto spôsobom, že sa dali nastriekať na červeno a vlastne, že sú tak aktívni, že vlastne sa vyjadrujú aj k tomu verejnému, k tomu public artu, čo vzniká takýmto spôsobom, k tomu verejnému priestranstvu, že čo tam patrí, čo tam nepatrí. Tá práca tých ľudí aj takáto aktivistická je strašne dôležitá, lebo samozrejme to nikto iný by si to nevšimol, že a oni to dokážu ako zmedializovať. A oni to bol celý protest, kde teda sa dialo všeličo iné a ešte sa tam nastriekali takto na červeno nejakou klasickou farbou, že to vôbec nešlo obmyť a boli červení niekoľko týždňov. Toto je ďalšia vec, ale k tej sa nebudem vrácať, lebo to už je naozaj na dlho. Ale chcel som o tejto veci hovoriť. Chcel som vlastne povedať, že ako dokáže byť, čo vlastne znamená tá politika v tom verejnom priestore. To bola politika tiež, ale ešte nie je tak strašne, ako nie je to až taká rana, ako to, alebo je, ale z tej druhej strany vlastne to bola taký faul od tej moci, že urobí niečo také na takom mieste ako v Bratislavskom hrade, že také neférové a vlastne zlé a úplne prekrútené a propagandistické, ale toto máme ako úder späť od práve toho Dalibora Baču, ktorý akože ten najlepší úder späť, aký si viete predstaviť, že on v roku 2010, vlastne asi to bolo dokonca ten istý rok a nejak časovo to aj v podstate s tou akciou nejak súvisí, myslím si, alebo toto bolo neskôr trochu, neviem. Bolo to v každom prípade, keď už Robert Fico nebol v tom čase premiérom, teraz opäť je, ale vtedy bola nejaká prestávka, kedy nebol premiérom, ale oni dostali, alebo získali verejný podstavec taký tento sokel pri Bratislavskom dome odborov, čo je taká monštrózna normalizačná stavba, získali tento podstavec, kde bol pôvodne nejaká veľká busta niekoho, a ja som zabudla koho teraz, neviem si teraz spomenúť v tejto chvíli, ale bola to veľká busta niekoho, kto bol teda odstránený, že to tam ako súviselo to s tým režimom a akože už v tých 90. rokoch tú bustu dali preč. A oni získali teda tento podstavec na nejaké, a chceli tam robiť v nejakom cykle nejaké teda výstavy toho public artu, že dáva tam nejaké súčasné sochy a ten Dalibor teda akože to rozbehne, že on to nakopne tento projekt a urobí tam prvú realizáciu on. Nazvali to verejný podstavec a dal tam, urobil túto vec, čo bola epoxidová 1,5 m, myslím, že 1,5 m vysoká hlava Roberta Fica, teda vtedy len ako vodcu opozície, ale pred tým premiéra, o ktorom všetci vedeli, čo všetko spravil, dal aj to Svätopluka tam postaviť. A on túto hlavu tam proste urobil, veľmi kvalitne je tá hlava ako vymodelovaná, je to úplne dobrá vec toho epoxidu. Je samozrejme ako to škaredá, že ako škaredá v zmysle, že nelichotí moc tomu premiérovi, nie je ako tie volebné plagáty, že nie je vlastne vyretušovaná tá tvár, ale stále je akože v poriadku, že veľmi naozaj veľmi kvalitne urobená. Je tam tá dedikácia, je tam meno toho so všetkými tými titulmi, čiže je to ako keby vyjadrená tá úcta, ale samozrejme, a nie je tam v podstate nič naozaj konfliktné, nijak do toho portrétu zasiahnuté, je to proste realistický portrét vo väčšej mierke nejakého politika, ktorý o tom samozrejme nevedel, že sa toto deje a nevedeli o tom ani tí ľudia, čo majú v správe ten dom odborov a on to tam dal a do hodiny to bolo takto zabalené a na druhý deň tá socha už ako cez noc zmizla, že nikto nevedel, kde je. Potom sa ako objavila na polícii, kde si ju ten dali, toto je on, kde si ju teda bol vyzdvihnúť. S autom si bol tú hlavu zobrať na polícii, kde sa zrazu teda našla nejakým podivným spôsobom, hlava sa našla.
samozrejme už im nedovolili robiť nič na tom verejnom podstavci, oni si ten názov nechali ako pre tú aktivistickú skupinu verejný podstavec. Čo je na tom zvláštne, že nie je celkom jasné a skôr ja sa domnievam a myslím, že aj tí ľudia, ktorí v tom boli priamo zapojení, že to nebol žiadny príkaz toho Roberta Fica, že tá hlava má byť odstránená, že proste tam tí ľudia, ktorí majú ten barák, si jednoducho zlakli, že normálne, že alebo buď boli ako lojálni voči tomu Ficovi, ale v podstate to ničím tam ako nebolo nič, čo by naozaj ako malo naštvať niekoho, že ono tohoto nezvadzovalo okrem toho, že to bolo realistické v tom výraze, že proste tam tak škaredo vyzerá, alebo on tak škaredo vyzerá, ale ako keby, že nebolo to ako nemal ja neviem, ako zaťatú motorovú pilu v hlave alebo niečo, čo tam kľudne sa mohlo stať a sú takí umelci slovenskí, ktorí by to tak urobili. Ale ten Dalibor Bača to naozaj ako nechal, že vlastne on mal ako keby čisté ruky, on tam dal niekoho portrét, čo ako všade tie portréty sú, za chvíľu si ešte také zábavnejšie portréty Roberta Fica ukážeme len tak pre rozveselenie. A napriek tomu, ako to okamžite to išlo dole, okamžite to bolo odstránené a potom sa tá socha sa dražila, sa vydražila za nejaké peniaze, odtedy bola aj v Prahe vystavená, bola v Bratislave vystavená, ale v galérii už samozrejme už to nikde nenašlo uplatnenie niekde vo verejnom priestore, stala sa z toho úplne taká legenda tá hlava, ale zaujímavé na tom je, že naozaj ako ten Fico sa k tomu nikdy nevyjadril. Že to ako keby jeho ani, že sa toho vôbec nedotklo nič, ale išlo tam o ten strach, ktorý je stále v tej spoločnosti z toho, že v podstate niečo, čomu nerozumieme, tak radšej to dajme preč, lebo to sa týka nejakej moc veľkej moci. Súvisí to samozrejme s tou náladou v tej spoločnosti, ale zároveň ako to absolútne odzrkadluje ten vzťah k tomu umeniu v tom verejnom priestore, že nerozumiem tomu, je to nejaké divné, radšej to nechcem tam mať, nechcem nad tým rozmýšľať, nechcem to vidieť, zabalím to, nech je to preč, takže to je ako keby, tak ako, samozrejme všetci teoretici, umelci, všetci tlieskali, úplne sme sa tešili z toho, akože z tej akcie, že sa to prebehlo, že sa to medializovalo, že sa to naozaj ako dostalo do tých médií, aj keď nie ako až tak veľmi ako žiadom so svojimi pamätníkmi, lebo toto samozrejme ani tie médiá nedokázali úplne spracovať. Skôr sa to akože, že zmizla hlava od niekiaľ, samozrejme bol to jeho majetok a ako bolo to vlastne sa to mohlo kvalifikovať ako nejaká krádež. Že tam ako by nenašiel by nikto žiaden, alebo len veľmi ťažko by sa hľadal nejaký paragraf, ktorý by mu za to našili, že niekoho ako zobrazil. To nemáte čím ako... Čiže to bol len čisto strach tých ľudí. Tak to vyzeralo v galérii, už to samozrejme z toho urobili, tak tam to je vidieť, že to bolo fakt škaredé. Ale ja som si tu dala ako na záver k tomuto Ficovi. Minulý rok mal náš pán premiér súčasný, teda opäť 50 rokov oslavoval a čitatelia bulvárneho denníku Nový čas, čo je niečo ako Blesk, alebo teda ten denník vyhlásil, že ako súťaž, že zbierku, že nakreslíme teda nášho pána premiéra, tak toto je zlé, toto je dobré. Samozrejme, toto nikoho nepohoršilo, ani toto nikoho nepohoršilo. Čitatelia bulvárneho denníku Nový čas kreslili takéto portréty Roberta Fica. Dokonca ani toto nikoho nepohoršilo, takže ja by som, ako v porovnaní s tou perfektne vymodelovanou, absolútne umelecky dobre zvládnutou hlavou, ako toto je teda v poriadku, alebo toto, úplne absurd. Takže samozrejme toto nie je umenie vo verejnom... Pardon, čo ste chceli povedať? Takže je zvláštní, že ho jako stylizuje jako Kennedyho, tak trochu. No, akože úplne... Že to jako... No, niečo hrozné. Akože ja to niekde stiahli samozrejme nejakú fotku a podľa toho kreslili a gumovali. Ale tuto iba kreslili a negumovali, alebo vyfarbovali, ja neviem. Ešte aj s logom strany. Akože pre mňa absolútny bizár, nekonečný, ale akože strašne to zábavné v tom porovnaní s tým, že čo teda je zlé a čo je dobré. Tuto mám takých príkladov, pár príkladov, ktoré
som vytiahla z rozhovoru s mojou kamarátkou a organizátorkou, umelkyňou, organizátorkou viacerých buď festivalov alebo nejakých akcií, kde sa robí nejaké umenie vo verejnom priestore. Nina Šošková, ktorá pochádza zo Žiliny a je teda akože veľmi šikovná umelkyňa, ale ešte šikovnejšia je naozaj organizátorka, robí niekoľko ročníkov festivalu Medzicentrum, ktorý je vždy nejaký týždeň, sú niekde nejakí umelci a vytvárajú nejaké diela, vždy je to v nejakom inom meste na Slovensku. Naposledy to bolo v Topolčanoch minulý rok, kde to zastrešilo kultúrne centrum nástupište 1 až 12, predtým to bolo v Košiciach, tam vlastne aj tam som sa aj objavila, že som aj videla tie diela, vznikajú naozaj výborné diela pod jej vedením, pod jej organizáciou. A s ňou som sa minule bavila, tak tu na Skype, zrovna niečo tvorila na nejakej rezidencii, tak s ňou som sa bavila, že práve som sa ich chcela opýtať, že do akých konfliktov sa najviac dostala, alebo že aké sú reakcie verejnosti na tie diela, lebo my si samozrejme môžeme o tom prečítať niečo v médiách, nejaké knihy, ale akože strašne je zaujímavé, že čo si o tom myslí tá verejnosť. Toto je dielo, ktoré vzniklo, už budem musieť ísť, tak už to naozaj len tak zbehnem. Toto je Chrasta, toto dielo sa volá Chrasta, to je samozrejme ešte len formát, tu už vzniká, to vznikala tá Chrasta tvár, toto je forma a tu je ako vyzerala nakoniec. Je to dielo Martina Kochana, slovenského umelca, ktorý je také trochu akože enfant terrible tej slovenskej výtvarnej scény, on robí strašne zvláštne a srandovné veci a úplne tak s ľahkosťou robí tie veci a má také absurdné nápady, že to viac v živote nenapadlo a musíte sa na tom smiať. Ja ho mám, sledujem, čo dáva na Facebook a to sú akože úplne absurdity, že čo on robí, akým spôsobom pracuje s realitou. Pozrite si to, fakt je to zaujímavé, Martin Kochan sa volá. A ona ako spravuje niekoľko tiež takých podstavcov, že ostalo veľa podstavcov po nejakých sochách niekde, ktoré sa dajú ako takto využívať ďalej. Takže toto je podstavec, ktorý bol pod Leninom v Banskej Bystrici, že sú to také schody mramorové, krásne, také. A tam stal ten Lenin, samozrejme Lenin tam už nie je, padol ešte asi začiatkom 90. roku. Tento Martin Kochan tam urobil, to je strašne vlastne vtipná myšlienka, že ja sa vždy na to musím smiať, on ako urobil Chrastu, že teda sa tam niečo oddrapila sa tam tá socha, čo tam bola a akože tak to krvácalo a vznikla tam teda Chrasta. On urobil bronzovú Chrastu, normálne odliatá bronzová echt Chrasta a teda si vymyslela, ako by tá Chrasta ako mohla vyzerať, ten tvár, je to v podstate akože taká kôpka niečoho, vôbec to tam nefunguje, lebo to nevidíte nikdy, alebo nefungovalo, už to tam nie je. Že to boli dočasné projekty, ale že ako keby nebolo vidieť, samozrejme nefungoval ten sokel nič, ale je to absolútne, je to úplne akože úplne absurdná vec, ale hrozne sa dotýka toho významu, že vlastne padol nejaký pomník a sa to ešte nedoliečilo, všetci vieme, ako je to v tej spoločnosti, takže on urobil túto Chrastu a samozrejme to ako tá verejnosť absolútne nepochopila, všetci to úplne skritizovali, všetci to nenávideli, úplne akože boli dokonca akože nejaká, neviem, či nevznikla nejaká petícia, že odstrániť tú Chrastu, že to je ako znevažovanie toho verejného priestoru a tak, že vlastne je to niečo nechutné, je to niečo telesné a ako vôbec ako strašne veľa ľudí v tej Banskej Bystrici nedokázalo podľa toho, čo ona vravela, ako pochopiť ten význam toho diela, ktorý je ako naozaj hlboký, že naozaj je to ako zaujímavá myšlienka, že naozaj poukazuje na nejaké historické, nejaké rány, ktoré nie sú doliečené ešte. A toto je ďalšie dielo, čo tam vzniklo na tomto istom mieste, to je vlastne toto je len ako inšpirácia, ale toto je dielo Dušana Zahoranského, nie, Václava Magida, pardon, ja už som povedal, Václava Magida samozrejme, ktorý tam vytvoril takéto bednenie, kde vlastne ako keby skryl tú sochu, ktorá už tam nie je, že vytvoril bednenie, ako
ako keby tam bola tá socha toho Lenina, že vlastne tí autori automaticky reagovali na to, že tam bola predtým nejaká socha, na ten význam, rovnako ako ten Martin, tak aj ten Václav tam ako keby zabalil neexistujúcu sochu. A takisto tá Nina mi vravela, že to ešte väčšie ako pobúrenie vyvolalo, že je to niečo škaredé, že to je proste škaredé, že tam to lešenie, že tam má byť tá socha, je to ten podstavec, tam má byť niečo krásne a nemá tam byť niečo takéto škaredé. Takže aj to sa ako stalo predmetom nejakého konfliktu, že niečo je škaredé a ako preto to tam nemôže byť. Takže vlastne tú verejnosť na tom pobúrilo, že ako oni si hľadali tie zámienky, niečo, čo nedokážu pochopiť, tak akože si nájdu vlastne ten dôvod, že sa im to nepáči. Lenže tam nejde, častokrát samozrejme pri tom public arte a v týchto dvoch konkrétnych prípadoch absolútne nejde o to, aby to bolo krásne, aby to bolo ako vizuálne príťažlivé, ale aby naozaj sa tí ľudia zamysleli. A to, že oni sa odmietnú zamyslieť, že odmietnú pracovať s tým významom a rozmýšľať nad tým, že čo tam bolo predtým a pochopiť ten odkaz toho umelca, tak akože to vlastne odstrihnú a povedia, že to škaredé to tam ako nechcú mať, napriek tomu, že sú to diela, ktoré ako nutia k tomu zamysleniu. Ale aj tak je dobré, že sa to dostane trebárs do nejakých médií, že niečo také vzniklo, aké negatívneho slova zmysla a možno ako niekto dokáže ten význam nejakým spôsobom prežuť a pochopiť a samozrejme to závisí od tých médií a ako je to sprostredkované. Toto už len veľmi v krátkosti, ja som ešte k tomu absolútne zabudol meno tejto autorky. Česká autorka, mladá. Ale nie je až taká známa, ale veľmi sa mi to páčilo, to mi o tom tiež tá Nina rozprávala, to je ďalší taký podstavec, tentokrát akože k nejakej nedokončenej veci pred nejakým nový podstavec pre nejaké dielo pred nákupným centrom, kde ako sa tá socha nejak nedostala, ktorá tam mala byť a nejaký čas tam tiež robili takúto outdoor gallery. A táto mladá česká umelkyňa tam vlastne len ležala. A to bola aj performance v tom verejnom priestore, že tam len ležala. A normálne ju tam ako prišli požiadať SBS-kári, aby odtiaľ odišla, že tam nemá čo ležať, že to ako nie je v poriadku, že tam nemôže ležať. Čo ako absolútne ďalšie také absurdum, že človek ako nemôže ležať na nejakom podstavci pred nejakým nákupným centrom, že aj to je niečo, čo dokáže človeka niekoho rozčuliť. Je jasné, že nie je bezdomovec, je jasné, že nie je ožratá, že nie je chorá, nič, normálne v pohode si tam leží a nie je to v poriadku. Takže ako aj takýmto spôsobom, ako to dielo vlastne môže narušiť takéto bežné uvažovanie o tom, čo je v poriadku v tom verejnom priestore a čo nie je. Opäť Martin Kochan, Medzicentrum Košice 2013, kde on natiahol z jedného baráku bavlnky do okien druhého, že ako z jedného okna išli bavlnky rôznych farieb, alebo teda ako vlnené vlny, ako naštrikovanie nejakých svetrov, tak on natiahol takto, urobil takého šarkana, že z jedného toho paneláku, ako keby držal ten druhý takto akože šarkana na tom okne. Strašne to pohoršilo nejakých ľudí, že to zavadzia vtákom, akože tam nemôžu lietať. Tiež ako nejaké vznikali tam proti tomu nejaké protesty a že je to tiež akože úplne nepatričné. Takže toto všetko ako dokáže tú verejnosť ako s takýmito argumentami pobúriť. Bolo to úplne krásne tá vec, ako nie, ale vadilo to vtákom. Takže vždy sa tam nájde niekto, kto ako takýmto rýchlo tam hľadá nejaký dôvod. Potom som chcel rozprávať o kukačke, ale už na to bohužiaľ nemám čas, takže to ste možno aj mnohí videli v tej Ostrave. Tá kukačka, mne sa strašne páči ten koncept toho, že je to teda, že oni tiež to robia tak polopankovo, nemajú na to veľa peňazí, moc sa nestarajú s nejakými povoleniami, alebo teda nevždy, alebo skoro nikdy sa mi zdá podľa niektorých indícií. No a je to vlastne akože kukačka, ten koncept tej kukačky ako niečo, čo že tá myšlienka, ten názov je strašne dobrý a to, ako to robia, je to strašne, podľa mňa je to akože v tomto smere aj v Česku, aj na Slovensku akože najlepší festival nejakého umenia vo verejnom priestore. Ale ja som chcel spomenúť len pár príkladov z toho minulého roka. Už len teda ten koncept je strašne silný, že sú to veci, ktoré ako naozaj nabúrávajú nejaké tie veci v tom priestore a že vlastne akože sú tam ako nežiadané, nechcené, sú parazitmi, ako je tá kukačka vlastne parazituje na hniezdach tých hostiteľov, tak akože takisto vlastne tieto veci parazitujú na tých oficiálnych veľkých
dotovaných, obrovských akože veciach komerčných a takých. A toto je dielo Libora Novotného z posledného ročníka, kde vlastne naozaj akože je to strašne maličká miniatúra na lampe, že je tam ako takáto krajinka spravená s kostolíkom, niečo krásne, čo absolútne, je to tam vlastne vidno z nejakej tej lávky, ktorá tam je k tej Karolíne a akože možno si to ľudia nevšimli, ale väčšina asi ani nie, ale je to tam zaujímavé práve, že to ako tak maličké, tak nenápadné a tak nádherné, že je to tiež niečo, čo ako nemá koho ako pobúriť, ale je to práve že zvláštne v tej svojej subtilnosti, ako v tom veľkom betónovom zrkadlovom svete sklenenom. Oni mali tú tému, že nemiesta minulý ročník a to je Patrik Kryšák a jeho nemiesto, kde tam vytvoril taký obyváčik alebo teda takú pracovňu úplne pri nejakej fabrike, úplne naozaj na tom nemieste a on si tak predstavoval takého nejakého intelektuála, čo tam píše knihu v tom podivnom ako na tom nemieste o pochovávanie stromu od Smith sa volá ten umelec. Toto, už nebudem o tom až tak hovoriť, ale toto je to, k čomu som sa chcel dostať. Dušan Záhoranský, ktorý ako ja teraz neviem, čo to je, ale vlastne len tá spodná kocka je teda betónová pôvodná, to je nejaké vetranie z nejakého podzemia alebo z nejakej pivnice. Ak sa nemýlim, alebo je to proste nejaká, alebo čo to tu môže byť, ja neviem. Neviem, ja som to nevidela, akože zblízka som to videla len na fotkách, takže je to proste nejaká tá akože mini architektúrka učelná niekde v Porube, v Ostrave, tam máme tú Sorelu, o ktorej sme predtým hovorili a on tam ako napísal, z toho urobil T a urobil tam ten nápis Patřit a absolútne proste udrel strašne dobrým spôsobom, udrel presne na tú strunu citlivú, že tiež mu to tam vydržalo strašne krátko, že to odstránil úrad tej Poruby, Ostravy Poruby, že to je nepovolené. Argument bol, že to je nepovolené a že sa to môže zrútiť a niekoho to zraniť, čo je absolútne nezmysel samozrejme, ale on vlastne významovo strašne trafil, že on tam proste len napísal Patřit, čo je úplne on úplne presne ukázal, možno pre mňa ako viac sochársky, než možno bolo treba, ale strašne trefne ukázal na to, že vlastne ten náš pohľad v tom verejnom priestore je presne ako, že je komercionalizovaný, všade sú reklamy, všade sú nápisy, ktoré nechceme čítať, ktoré nás nezaujímajú. Úplne, že všade sú nejaké nápisy, sme úplne ako vyrušovaní tým, čo všade sa píše, všetkými tými obrazmi a vlastne všetko niekomu patrí a teraz samozrejme už ako sa dostáva k slovu tá lavica, že to nie je v poriadku, že je tá absolútna vlastníctvo toho všetkého a on ako strašne ako jednoduchým spôsobom len tým slovom patrí, ako toto všetko obsiahol v tom jednom diele a samozrejme to mesto, ten úrad to okamžite pochopil, že to ako nie je v poriadku a síce ako argumentoval úplne nevhodne a absurdne a mimo veci, ale hneď to odstránil, lebo tušili, že za tým tiež niečo kritické, podobne ako v prípade tej hlavy toho Fica, že tí ľudia možno ani nepochopili, že čo všetko to môže znamenať, aké je to trefné, ale napriek tomu ako to dielo radšej pre istotu ako po pár dňoch odstránili, keď sa na to prišlo, že tam je niečo, čo tam nepatrí. Tak patrí, vyšlo tiež niekde preč. To bola skupina Black Media, ktorí nainštalovali na striedačku čierne a biele vlajky ve Vítkovicích v týchto domoch. A tiež to vyvolalo strašne ako pobúrenie tých občanov, že ráno, že neboli ako asi dostatočne informovaní, dostali nejaké letáky, ale tiež to vyvolalo strašné pobúrenie, že tam išli na striedačku ako čierne a biele vlajky a nevedelo sa, čo sa kde stalo, prečo sa tam strašne napriek tomu, že to vlastne samo o sebe vieme, čo znamená čierna vlajka a biela vlajka tiež a vlastne to akože hrozne rozohralo rôzne významy a vlastne to tam na tých domoch sú tie držiaky na tie vlajky a nevyužívané moje roky, takže oni to takýmto spôsobom ako naurušili to nevyužívanie tých držiakov a Ježiš, ja musím akože okamžite v tejto chvíli odísť, takže to je v podstate všetko. Áno, ďakujem za pozornosť.